Zdravím vás pri sledovaní ďalšieho videa pre blog.jegon.sk, kde sa vám snažíme pomáhať lepšie využívať vaše stránky, pretože chceme, aby vaše weby u nás rástli. Dnes si povieme niečo o vyhľadávaní, o kľúčových slovách a o tom, ako vám môžu pomôcť získať nových návštevníkov pre vašu stránku a nových zákazníkov. Ak máte nejakú stránku, tak asi viete, že nestačí len si ju nechať vytvoriť, zavesiť ju na internet a vyložiť si nohy na stôl a čakať, že sa vám začnú hrnúť zákazníci. Stránku je potrebné nejakým spôsobom spropagovať, dať o nej vedieť, inak ju nikto nenájde. To znamená, dáte si názov stránky na vizitky, uvádzate ju v reklamách v časopisoch, a ľudia si o nej hovoria, pretože poskytujete skvelé služby alebo predávate nejaké skvelé produkty. Propagujete ju na sociálnych sieťach ako Facebook, Twitter, dávate ľuďom, a teda žiadate ľudí o to, aby na vás odkazovali a prípadne robíte nejaký e-mail marketing a podobne. Ďalšou možnosťou, ako ľudia môžu vašu stránku nájsť, je pomocou vyhľadávania, ako napríklad cez vyhľadávač Google, ktorý je aj u nás veľmi používaný. Veľkou príležitosťou v rámci Slovenska je to, že dosť malé percento stránok sa snaží nejakým aktívnym spôsobom lepšie umiestňovať vo vyhľadávačoch a vôbec majú predstavu, že sa preto dá niečo robiť. Väčšina webov proste dá von obsah a spolieha sa na to, že Google si ho nájde sám a nejakým spôsobom sa so šťastím dostanú na nejaké popredné pozície, aby im prinášal tento vyhľadávač nejakú návštevnosť. V Google to funguje tak, že keď ste na prvej strane, tak vtedy môžete rátať s nejakou návštevnosťou. Aj to asi 40% návštevnosti ide na toho, kto je na prvom mieste vo vyhľadávaní a dosť rýchlo to klesá. Takže ak by ste nič nerobili preto, aby ste sa dostali na popredné priečky v Google, tak je to naozaj len o šťastí a šťastie je o tom, či vaša konkurencia niečo preto robí, alebo to tiež necháva len tak na divoko a že veď nejak bude. Postup, akým sa zlepšuje pozícia vo vyhľadávačoch, sa nazýva SEO, Search Engine Optimization. Využíva rôzne techniky, ktoré jednak optimalizujú stránku, potom optimalizujú tzv. Linkový profil, to znamená stránky, ktoré na vás odkazujú a tak ďalej. Je to téma dosť zložitá, môžeme sa aj venovať v nejakých ďalších videách alebo článkoch, ale teraz si povieme niečo o kľúčových slovách. Na to, aby sme mohli nejak aktívne zasahovať do toho, ako naša stránka sa umiestňuje vo vyhľadávačoch, tak najprv musíme mať predstavu, pre aké slová vyhľadávané na Google chceme byť na tých popredných pozíciách. To znamená, musíme vedieť, aké slova používajú naši potenciálni zákazníci, keď sa chcú dostať k našim službám. Musíme vedieť, ktoré z tých slov sú najdôležitejšie, aké ďalšie slova sa používajú, prípadne u akých slov je najmenšia konkurencia v tomto vyhľadávaní, že na prvých miestach sú stránky, ktoré sú tam povedzme náhodou a nie, že sa o to ciele nesnažia. Ďalšia vec, ktorú nám poznanie kľúčových slov, na ktoré sa chceme zamerať, umožňuje, je sledovanie, ako sa tá naša pozícia vyvíja. To znamená, či tie aktivity, ktoré robíme pre zlepšenie pozície, či fungujú, a či nie sú povedzme príliš drahé, že musíme investovať veľa peňazí na to, aby sme sa posunuli len o pár miest a tak ďalej. Povedzme si to na nejakom príklade. Napríklad máme firmu, ktorá stavia ploty a teda spravili sme si stránku a chceme zistiť, akým spôsobom teda ľudia sa k nám môžu dostať. Môžeme si teda v Google dať vyhľadať buď plot alebo ploty, povedzme ploty. A vidíme, že hľadanie slova ploty vracia 8 miliónov výsledkov, čo je vlastne naša konkurencia. No a na prvých miestach sú nejaké relevantné firmy, ktoré sa zaoberajú tým, čo robíme my. A teraz my sa potrebujeme rozhodnúť, okrem slova plot alebo ploty, aké ďalšie slova môžu slúžiť na nájdenie našej stránky, ktoré z nich sú vyhľadávané najčastejšie a
prípadne do ktorých by bol najmenší problém preniknúť na tie popredné miesta. A takéto zisťovanie sa nazýva analýza kľúčových slov. Existuje na ňu niekoľko nástrojov, niektoré sú platené, niektoré sú zadarmo. My si ukážeme, ako sa takéto niečo robí v Google AdWords. Google AdWords obsahuje nástroj, ktorým sa to dá robiť bezplatne. Ak ste videli video o Google Analytics na našom blogu, tak viete, akým spôsobom sa zaregistrujete. Je to ten istý postup, čiže zaregistrujete sa, prihlásite sa a po prihlásení vidíte takéto nejaké rozhranie. Vojdete do nástroje analýza, nástroj pre návrh kľúčových slov. Sem napíšeme teda kľúčové slovo, ktoré ideme skúmať, v našom prípade plot. Musíme sa prepnúť na presný typ zhody, aby sme nenachádzali všetko možné, čo v sebe obsahuje plot, ale len teda veci, ktoré vyslovene s tým súvisia. Musíme si prepnúť ešte jazyk angličtinu na slovenčinu, pretože nás zaujíma slovenský trh. Ak plánujete pracovať s inými trhmi, tak tu si vyberiete, v akú krajinu a v akom jazyku majú byť stránky, ktoré vás zaujímajú. Čiže my si dáme slovenčinu, krajina je Slovensko, myslím, že už automaticky vybratá, a teda presná zhoda, môžeme dať vyhľadávať. No tu vidíme nejaké výsledky, dáme si ich zoradiť podľa miestneho vyhľadávania, to znamená vyhľadávania pre tú lokalitu, ktorú sme si zvolili. A vidíme, že najvyhľadávanejšie slovo je ploty. To, ktoré sme hľadali, plot, má za mesiac 720 vyhľadávaní presne len slova plot. Slovo ploty je vyhľadávané 4400 krát za mesiac. No a tu vidíme nejaké ďalšie kľúčové slova, ktoré ľudia vyhľadávajú priamo, takže napíšu takýmto spôsobom: kovové ploty 1300 mesačne, oplotenie 1000 mesačne a tak ďalej. My si teraz potrebujeme zostaviť nejaký zoznam tých slov, ktoré sú pre nás najdôležitejšie. Čiže v našom prípade by sme si pravdepodobne vybrali plot, ploty. Ak predávame pletivo, môžeme si vybrať pletivo. Ak robíme kované ploty, tak kované ploty. Oplotenie bude určite univerzálne, betónové ploty, podľa toho, či ich robíme. Brány. Predpokladám, že keď robíme ploty, tak asi dodávame aj brány, takže to bude pre nás tiež zaujímavé. Živý plot, ten s nami asi nesúvisí. Plastové ploty, to ani neviem, čo je. A plotové systémy, až sa dostaneme na nejaké také hodnoty, ktoré už možno pre nás nebudú zaujímavé, ale je dobré si spísať tie kľúčové slová, povedzme po nejakých 50 alebo 100 vyhľadávaní. To už sa rozhodnete. Pravdepodobne zo začiatku budete sa snažiť umiestniť lepšie pre kľúčové slová, ktoré majú nejaké vyššie počty vyhľadávaní, aby to úsilie, ktoré vynaložíme, malo aj nejaký merateľný efekt v prílive zákazníkov.